Ježiš Kristus je verejne známou osobou na Slovensku, snaď každý človek o ňom počul. Veľmi smutné je, že väčšina ľudí ale nepočula evanjelium dobrú správu, pretože evanjelium sa častokrát hlása falošné. Apoštol Pavol dokonca hovorí, že každý, kto hlása toto falošné evanjelium, nech je prekliatý. A preto v dnešnom videu budeme hovoriť o tom, aké je to práve evanjelium. Toto je kanál Učenie Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rásť vo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Myslím si, že sa všetci zhodneme na tom, že tú najdôležitejšiu správu, ktorú vo svojom živote môžeme počuť, je evanjelium, dobrá správa. Evanjelium, čo urobil Boh pre nás? Ako Pán Ježiš Kristus prišiel, aby spasil hriešnikov, aby nám dal večný život, aby nás zmieril s Bohom. Je to naozaj to najdôležitejšie, čo môžeme počuť, a samozrejme Božie slovo hovorí o tom, že treba ďalej hlásať evanjelium. A teda v dnešnej dobe kopec ľudí hlása evanjelium. A treba si ale uvedomiť, že tak ako je táto správa veľmi dôležitá, radosná, na druhú stranu je aj veľmi nebezpečná. Pretože ak človek evanjelium zobere, prekrúti, pridá tam niečo, pozmení niečo, tak už evanjelium prestáva byť evanjelium. Tak si predstavte takú bankovku, máte povedzme 5 eurovku. Keď má všetky znaky, ktoré má mať, tak je pravá. Keď je tam niečo pozmenené, automaticky není to pravá bankovka. Aj keď sa vidí na 99%, že je pravdivá, stačí jedna malá zmena, už nie je pravdivá. A tak je to aj s evanjelium. Evanjelium potrebuje byť podané na 100% pravdivo, inak to nie je evanjelium. Smutné je, že v dnešnej dobe teda veľa ľudí hovorí evanjelium, pritom to nie je žiadne evanjelium. Sú to ľudské výmysly, ľudské tradície, ktoré nevedú nikam. Ľudia si potom falošne myslia, že veria v Ježiša Krista, že možno majú odpustené hriechy, podľa ktorých teda nevedia, či majú ich odpustené, lebo to evanjelium je také, že to nie je to pravé evanjelium. A skrátka, chcem vám tým povedať, že toto evanjelium si treba strážiť ako oko v hlave, musíme ho podávať správne a pravdivo. V dnešnom videu chcem vám povedať, aby ste si uvedomili, že toto evanjelium, ktoré vám hovorím, je na 100% pravdivé, pretože je to evanjelium Ježiša Krista. Nie je to evanjelium nejakej cirkvi, denominácie, nie je to evanjelium, ktoré si jednoducho nejaký človek vymyslel a hlása si podľa svojho uvaženia. Je to evanjelium, o ktorom hovorí Božie slovo. Apoštol Pavol mal takú gúraž, takú odvahu a povedal, kto by hlásal iné evanjelium, než čo ja hlásam, nech je prekliatý. A všimnite si, že Božie slovo hovorí, že ak by vám anjel z neba hlásal iné evanjelium, nech je prekliatý. A teda môžu sa diať nadprirodzené divy, zázraky, neviem čo všetko, anjel môže prísť, môže sa vám niečo zjaviť, môže sa niečo premeniť. Jednoducho môžu sa také veci diať, ale to ešte neznamená, že je to práve evanjelium. Toto si treba dať veľký pozor, lebo ľudia najčastejšie práve uveria vo falošné evanjelium práve skrze tzv. Overené zázraky. Ale častokrát tieto overené zázraky sú akurát overené démonické prejavy. Preto dajte si na to pozor, nie je to iba o našich zmysloch, je to o viere. To, že niečo cítite, vnímate, je pekné, super. Ale nemalo by to byť to hlavné, na čom stojí vaša viera. Pretože my žijeme vierou, nie tým, čo vidíme, cítime alebo počujeme. A ak žijeme vierou, tak áno, budeme priťahovať aj takéto nadprirodzené zážitky, ale určite to bude vždy na Božom slove a nebude si to protirečiť s tým, čo hovorí Biblia. A preto si ideme teraz trošku viac povedať o tom pravom evanjeliu. Toto pravé evanjelium, povedzme, má takých 5 základných bodov, ktorými sa vyznačuje, že je to evanjelium. Ak tam pozmeníte, čo je len jednu malú vec, ak veríte jednej veci alebo dvom trošičku inak, tak je problém, že pravdepodobne ste uverili falošnému evanjeliu. A teda, keď chceme byť spasení, potrebujeme veriť pravde. Nemôžeme veriť bludu. Tak ako človek sa môže rozhodnúť veriť rôznym náboženstvám, ja som verila aj v ezoterike, môžem tomu veriť na 100%, ale mi to nič neosoží. Ja potrebujem uveriť pravde. Ježiš je cesta, pravda, život. A teda, ak neverím pravde, neverím vo vzkriesenie, neverím v život, neverím v Ježiša Krista. A teda, poďme sa pozrieť, aké je to pravdivé evanjelium. Prvou najdôležitejšou zložkou pravého evanjelia je fakt, že každý človek zhrešil. Božie slovo hovorí, všetci zhrešili a nemajú Božej slavy. Ak si niekto na svete myslí, že je spravodlivý, že nikdy nezhrešil, tak taký človek, hovorí Božie slovo, žije v blude, klame samého seba, nežije v pravde a nemá večný život. Aby človek mohol byť spasený, v prvom rade si potrebuje uvedomiť, že zhrešil, že je oddelený od Boha a nachádza sa v stave, ktorý sa volá duchovná smrť. Žije v hriechu.
Platí teda to na každého jedného človeka, pretože každý jeden človek zhrešil. Teda všetci ľudia, ktorých napríklad dnešná doba nazýva svätými, takisto zhrešili. Každý jeden človek. Nebudem ich vymenovávať, keď sa povie všetci ľudia zhrešili, tak to skrátka platí na všetkých ľudí. Druhou dôležitou zložkou evanjelia je to, že Ježiš Kristus prišiel na svet ako Boží syn, narodený z Ducha Svätého. Nebol počatý v hriechu a celý život žil dokonale bez hriechu. Bol vo všetkom pokúšaný, poznal všetky súženia, ťažkosti, pokušenia bežného človeka, ale on nikdy nezhrešil ani slovom, ani myšlienkou. Mnoho ľudí si myslí napríklad, keď Pán Ježiš Kristus vošiel do toho chrámu, určite to poznáte, a poprevracal tie stoly, lebo tí ľudia tam predávali, obchodovali, a Pán Ježiš povedal, že nebudete robiť tržnicu z domu môjho otca. Niektorí ľudia si myslia, že toto bol hriech. Toto nebol hriech. On tam nezhrešil. On iba ukázal Boží hnev, on sa nehneval na ľudí, on sa hneval na hriech. A je teda rozdiel hnevať sa na človeka, nenávidieť človeka, a je rozdiel nenávidieť hriech. A teda Pán Ježiš Kristus mohol mať takéto silné prejavy, mohol sa hnevať, ale on nikdy nezhrešil. A práve vďaka tomuto, že nikdy nezhrešil, mohol zaplatiť za naše hriechy. Bol ukrižovaný a vzkriesený. To je taký tretí základný bod. Keď človek chce naozaj veriť pravému evanjeliu, musí veriť v Kristovo ukrižovanie, ale aj vzkriesenie. Sú totižto ľudia, ktorí sa nazývajú kresťanmi, ale neveria, že Kristus bol skriesený, pretože sa im to zdá také nadprirodzené. Ako môže byť niekto skriesený z mŕtvych? Ale ak neveríme vo vzkriesenie Ježiša Krista, ani my sami nevieme byť potom naozaj spasení. A preto je veľmi dôležité si toto uvedomiť. Ďalším dôležitým bodom, ktorý si musíme uvedomiť, že Ježiš je jediná cesta, pravda a život. A nikto nepríde k Otcovi, ak len nie je skrze Neho. Každý, kto verí v Neho, bude spasený a každý, kto neuverí, bude odsúdený. Sú teda iba dve cesty. Je cesta Ježišova a je cesta zatratenia. Je cesta života, je cesta smrti. Nie je žiadnej inej tretej cesty. Buď teda veríme v Ježiša Krista, alebo neveríme. Buď ideme do nebeského kráľovstva, alebo nejdeme. Nie je žiadnej inej možnosti. Boh povedal, buď nám odpustí hriechy, alebo neodpustí. Teda buď ich máte odpustené, alebo ich nemáte odpustené. Nie je to tak, že uvidíte po smrti, alebo teraz, keď sa možno niekto za vás pomodlí. Nie, je to na vás, aby ste sa rozhodli prijať Ježiša, alebo ho neprijať. A podľa toho budete buď spasení, alebo odsúdení. Okrem toho, Pán Ježiš Kristus povedal, že ho máme nasledovať, lebo on je cesta. A teda hovoriť, že človek je kresťanom, ale žije svojím starým spôsobom života, teda žije v hriechu ako vo svojom životnom štýle, myslím týmto, že napríklad ja som bola v ezoterike, prijala by som Ježiša a naďalej by som tu kývadlovala. No tak toto vôbec neukazuje, že som znovu zrodená. Takéto veci sú úplne samozrejme, že ak človek je kresťan, nemôže ich robiť. Božie slovo hovorí o viacerých takýchto hriešných spôsoboch života, že ak ľudia budú robiť takéto veci, nevojdú do nebeského kráľovstva. Tuto sa nehovorí o jednorazovom páde, že človek zhreší, tu sa hovorí o životnom štýle. A teda ak by som ja naďalej robila reiki, kývadlovala, cvičila jogu, robila teda tie veci, ktoré som robila, tak skrátka nie som spasená, lebo naďalej vykonávam hriech čarodejníctva. A preto vás chcem pozbudiť, aby ste to brali veľmi vážne, aby ste žiadne sexuálne hriechy alebo žiadne čarodejnícke hriechy nemali vo svojom živote. Naozaj to nie je sranda. Evanjelium je buď na život alebo na smrť. Keď počujete pravdu evanjelia a rozhodnete sa podľa toho konať, tak je to skvelé. Ale keď nič nebudete robiť, budete to iba pasívne počúvať, tak to evanjelium vám bude ešte na väčšie zatratenie, lebo ste poznali pravdu, no napriek tomu ste na ňu nereagovali. A posledným piatým bodom je viera. Sme spasení skrze vieru. Je to Boží dar. Božie slovo hovorí, kto v srdci uverí a ústami vyzná, bude spasený. A keď teda veríte týmto štyrom predošlým bodom, o ktorých som hovorila, tak potom môžete byť spasení. Stačí to iba vyznať Ježiša ako svojho pána spasiteľa, prijať ho raz a navždy do svojho srdca a ste spasení a máte záruku spasenia. Prirovnala by som to k manželstvu. Keď muž a žena spolu chodia, tak spolu chodia, OK. Ale keď už sú na tej svadbe a uzavrú manželstvo, keď si povedia to svoje áno, v ten moment sa stávajú manželmi. Možno sa tak necítili, ale skrátka tým, že povedali si svoje áno, sú už manželia. A teda aj vy. Keď poviete Ježišovi Kristovi svoje áno, tak kvázi ste v takom manželstve skrze Ježiša Krista s Bohom. To znamená, že aj keď sa na to nebudete možno zajtra cítiť,
Tým, že ste mu povedali svoje áno, ste spasení. Tak ako tá žena, keď povedá tomu mužovi áno, možno na druhý deň sa necíti ako jeho manželka, no napriek tomu je stále jeho manželka. Nemení sa to na základe pocitov. A týmto vás chcem pozbudiť, aby ste teda vedeli, že tak ako manželstvo, tak aj vzťah s Bohom, skrátka je to o živote. Manželstvo nie je o tom, že si poviete áno a týmto končí, práve že týmto všetko začína. Učíte sa spolu vychádzať, budovať vzťah. To isté je s Pánom Ježišom Kristom. Keď príjmete evanjelium, uveríte v neho, vyznáte Ježiša ako svojho spasiteľa, vtedy len začína reálne váš život. Vtedy začína vaša cesta s Bohom. Vy sa učíte poznávať Pána Ježiša Krista, budujete s ním vzťah a teda na základe toho aj meníte svoj život a konáte. A toto je evanjelium. Evanjelium je o učeníctve, o tom, že žijete podľa Ježiša Krista a tí ľudia to potom v okolí budú vidieť. Ľudia z okolia, ktorí vás budú pozorovať, určite budú vidieť zmenu, lebo pre vás to nebude filozofia, to bude životný štýl, to bude vzťah s Bohom, osobný vzťah s Bohom, ktorý naozaj vás bude zo dňa na deň meniť. A toto je evanjelium Ježiša Krista. Každý, kto by ho podal inak, bude prekliatý, hovorí Božie slovo. A ja sa nebojím takúto silnú vec povedať, lebo viem, komu a čomu som uverila. Stojím na Božom slove. A preto vás chcem pozbudiť, aby ste boli odvážni vo viere, aby ste stáli na Božom slove, nie na ľudskom učení. Lebo častokrát práve tie ľudské učenia si protirečia s tým, čo hovorí Božie slovo. Preto poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. Pane Ježišu Kriste, ja ti teda ďakujem za to, že sme mohli poznať teba. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to, že ty si zaplatil na kríži za všetky naše hriechy, že si bol tak dobrý, že si nás tak miloval, že dal si svoj život za nás, aby sme mohli mať večný život, odpustené hriechy, aby sme mohli mať vzťah s Bohom. Ďakujeme ti za to. Oče, ja sa modlím, aby si sa dotkol tvojou láskou všetkých ľudí, ktorí počúvajú toto video, aby ich tvoja láska transformovala, menila, privádzala k pokáňu, privádzala k tebe. A každému jednému z vás žehnám taký krásny osobný vzťah s Bohom. Ak ste ešte neprijali Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, tak sa preto iba rozhodnite. Počuli ste evanjelium, povedzte mu to. Ježiš, ja viem, že som zhrešil, ale verím, že ty si zomrel na kríži za moje hriechy. Ja ťa vyznávam ako svojho pána a spasiteľa. Ja v teba verím, ja ťa prijímam, Ježiš. Povedzte mu to z celého srdca, on vás počuje. A tak, ako ste povedali a ako ste uverili, tak sa vám aj stane. Kto v srdci uverí, ústami vyzná, bude spasený. Verím, že vám toto video pomohlo, že vás možno trošku prebralo. Verím, že vás nevystrašilo, ale skôr tak napomenulo, aby ste si uvedomovali, aké je veľmi dôležité držať sa toho, čo hovorí Biblia. Obzvlášť v dnešnej dobe, kde ľudské názory a náuky naozaj nepoznajú mieru a každý iba hovorí, čo si myslí, ako sa cíti, ale málo ľudí sa naozaj reálne drží Božieho slova. A teda vás pozbudzujem do ďalšieho čítania, študovania Božieho slova. Ak chcete, pozrite si ďalšie videjka na tomto YouTube kanále. Snažím sa hovoriť na témy, ktoré vás zaujímajú. Ak budete mať ďalšie veci, ktoré vás zaujímajú, tak píšte mi do komentára, do správ a budem sa snažiť vám na to reagovať, možno aj takouto videoformou. Dovtedy majte sa krásne, čítajte Bibliu, radujte sa, pretože život s Bohom je o radosti a nezabúdajte, Pánov príchod je blízko. Pozdravujem vás Svätým Boskom. Thank you.